poslednú dobu si všímame stále viac, že sa nám udomácňujú v kuchyni lokálne a sezónne potraviny. Tu na tomto stole vidíte určite nejakú tú exotiku a budeme sa rozprávať s Lacomikom, prečo by sme mali skracovať ten reťazec a podporovať potraviny alebo nakupovať potraviny, ktoré sa dostávajú, tak povediac, z tej farmy priamo na náš stôl. Tak, a dobre si povedala, Anetka. Teším sa, že tu zase môžeme preberať tie veci okolo potravín. Ten pojem z farmy na stôl, to sa z toho stal vlastne už politický pojem. A možno by bolo dobré, aby sme vysvetlili, čo to znamená. Určite to bude zaujímavé pre našich divákov. Samozrejme, že v tom jednoduchom slova zmysle to znamená, že idem na farmu, si kúpim a rovno to zjem. Ale v skutočnosti to je nejaký koncept, ktorý hovorí o tom, že je lepšie, keď tá dráha tej potraviny od výroby do našeho žalúdku je čo najkratšia. Áno. Hej. A prečo to tak je? No prečo to tak je? Tak napríklad preto, že nemusíme tak veľa peňazí utratiť za dopravu a nemusíme spaľovať pohonné hmoty, ničiť si životné prostredie. Napríklad preto, že podporíme svojich vlastných poľnohospodárov a nie nejakých niekde inde. A vieme dobre, že oni majú problémy prežiť. Mhm. A samozrejme aj preto, že keď tá cesta tej potraviny od toho farmára na môj stôl je krátka, tak mám väčšiu šancu, že to bude čerstvé, keď to ku mne dorazí. Presne tak. Ja s tým úplne súhlasím a presne žijem tou filozofiou lokálne, sezónne a zdravo, ale ľuďom je to častokrát zaťažko, lebo potom vlastne nakupuješ každú tú komoditu niekde inde a vyhovárame sa často na to, že nemáme na to čas. Ale myslím si, a teda aj zo svojej skúsenosti hovorím, že je to výhovorka a naozaj sa dá ísť na trh a nakúpiť si to sezónne a pozrieš sa tomu farmárovi do očí, pozrieš sa na tie ruky, vieš prehodiť pár slov a tvoríš si aj taký ten väčší vzťah k tej potravine a tým pádom je tam veľká predispozícia, že si budeš to jedlo aj viacej vážiť. A ľudia často nakupujú vo veľkých zhlukoch a nejaké akcie a teda nemajú k tomu jedlu vzťah. No a ešte aj k tomu producentovi, však si to povedala, dobre si to povedala, že vlastne ja keď mám už niekoho svojho známeho, ku jednomu chodím pre mrkvu, k druhému pre meso, k tretiemu pre mlieko, tak už viem, kto to je a on vie, kto som ja. Takže už si tak úplne nedovolí mi dať nejaké niečo skazené alebo zlé, lebo mu záleží na tom vzťahu. Aby si prišiel zase. Aby som prišiel zas, ale aj ja, keď zistím problém, tak viem, komu môžem ísť vynadať. Zatiaľ, čo keď to kúpim ako v nejakom obchode, v nejakej krabici, tak je tam síce niečo napísané, ale ako jediné, čo môžem robiť, je nejaká byrokratická operácia, že idem písať sťažnosť niekam. Cez 10 strán. Ale nevyriešim si to hneď tým, kto to vyrobil. Áno. Takže tam sa vytvára aj ten vzťah a to je veľmi dobré. No a ešte sme nepovedali jednu dôležitú vec. A to je v podstate to, že je to v prípade napríklad ovocia, tu vidíme tropické a naše ovocie, že vlastne to nie je len to, že je to čerstvé, ale je to aj lepšie, lebo môžeme si dovoliť zbierať to ovocie, keď už je zrelé. Čiže je aj výživnejšie, chutnejšie. Voňavejšie, samozrejme. Zhodli sme sa. Trošku sa rýchlejšie kazí, ale zase keď chodím na ten trh, tak si kúpim toto, čo potrebujem a nemusím mať zásoby na 2 mesiace dopredu. A ja by som sa najradšej dojedla tých jahod vtedy, kedy chcú, ale nebudem sa hrať na marušku a jesť ich v decembri. Zatiaľ čo keď si prídem k farmárovi a idem a natrhám si čerstvé jahody, tak už rovno ma to nutí, aby som jedol, lebo je to voňavé, chutné, tak, sladké. Tak, ešte aj s tou hlinou. A trošku pomôžeš aj svojmu mikrobiomu. Presne tak, hlina vôbec nevadí. Presne tak, ja sme mikrobiomu, výborne. Čo vieš o mikrobiome? No, ja viem to, tak laicky povedané, lebo ty si to odborník, že to v tej oblasti, v ktorej sa my vlastne nachádzame, prirodzene to, čo jeme, si nesieme aj s nejakými tými mikroorganizmami do svojho tráviaceho systému a to nám pomáha, aby fungoval ten tráviací trakt správne. Ale pokiaľ jedávame dovozové potraviny, tak si môžeme často vybudovať aj možno nejakú intoleranciu, alergie, vidieť to, že napríklad mlieko nebolo úplne prirodzené pre ázijské krajiny a keď ho začali teraz piť, tak zrazu sú laktozovo intolerantní, lebo tam to nie je typické. A myslím si, že je veľmi dôležité dbať na tú tradíciu, že ísť o taký návrat späť a snažiť sa dostať tú pestrosť z toho daného regiónu, lebo to teda robí laicky povedané dobre aj tomu tvojemu črievku. A presne, ja to skúsim teraz vysvetliť. A teraz by si to mohol ty. Po tej odbornej stránke, ale vlastne ty to vieš presne. To stačí, ja to tak prakticky, toto vedeli, že toto keby všetci vedeli. V zásade je to tak, málo kto si uvedomuje, že naše telo je tvorené nielen bunkami
našimi, ale máme na sebe strašne veľa buniek, ešte iných organizmov, väčšinou sú to nejaké baktérie a tomu sa hovorí, že mikrobióm. A dokonca sa hovorí, ten výskum ukazuje, že vnútri čreve, ale aj na povrchu tela, na koži a tak ďalej, že keby sme spočítali tie bunky, tých baktérií, tak ich je viacej ako buniek našeho vlastného tela. Hej? Tak aby sme vedeli, že my sme taký komplexný organizmus a my tie baktérie získavame zo svojho prostredia. Čiže a v tomto prostredí tie baktérie majú tie enzymy, ktoré vedia spracovávať tie miestne suroviny. To znamená, že my keď jeme miestne potraviny, my keď vlastne žijeme v tomto prostredí, tak aj sezónne, ale aj vlastne tou chemickou výbavou sme schopní jednoduchšie a lepšie spracovávať, nielen tráviť, ale aj, napríklad aj zbavovať sa nejakých látok, ktoré nie sú pre naše telo dobré a tak ďalej. Ono sa to vlastne hovorí, že pokiaľ máme v poriadku to trávenie, tak aj sme zdravší. Trávenie je kľúč k zdravému životu, to je jasná vec, to všetci vieme, to už naše babky a prababky hovorili. No a teraz, keď ako do tohoto prinesieme mango, úžasná vec, milujem mango, nie že by sme ho nechceli. Jednoznačne patrí s časom na čas. My nemáme ani naše telo, ani náš mikrobióm vybavený na konzumáciu manga, hej? A samozrejme, to mango je ošetrené, je vyčistené, je umyté, bezpečné. Takže to zvládneme, je to bezpečné. Ale keď máme veľký podiel potravín, ktoré sú z dovozu z iných krajín, na ktoré nie sme nastavení, naučení a ten náš mikrobióm s nimi nevie robiť, tak si môžeme vytvoriť práve nejaké alergie alebo intolerancie. Presne tak. Takže nám to ukáže vlastne to naše telo, že toto nie je pre ňoho úplne ideálne a ráne ľudia často nevedia, čo to všetko so sebou obnáša a aká je teda tá skrytá cena toho dovozu a toho pestovania manga. Manga alebo kľudne aj avokáda. Alebo banánov. Alebo aj banánov. Akože u nás to tak máme, že banány sú vlastne najlacnejšie ovocie. Všetci to máme radi. Ale v skutočnosti ich cena, úplne jednoducho povedané, je taká nízka, hlavne preto, že teda rýchlo rastú v tropoch, ale hlavne preto, že my nezaplatíme poctivo tú prácu tých ľudí, čo na nich robia. A preto pomáha napríklad Fairtrade a teda presne mať tak v tom takú značka rovnováhu. Značka Fairtrade znamená, že niekto sa pozerá na to, či to je poctivo zaplatené, či to není vlastne založené na tom, že niekoho sme obrali o jeho zárobok. Ja myslím, že je veľmi dôležité. Ale mali by sme niečo povedať ešte tu na o tejto kôpke žltej. Krásna žltá, svalnatá. Áno, nie je to takéto nafúknuté žilkové kura. A dokonca je celé, lebo aj to sa deje, že ľudia často nakupujú iba časti mesa a vlastne nevyužívame ho, tak povedať, až do toho špíku kosti alebo do vnútornosti, čo bolo, kedy bolo úplne bežné škoda, a je to škoda. Akože keď zase máme radi ako kulinárske veci a máme radi dobrú chuť, dobrú polievku, dobrú omáčku, tak keď si z toho zoberieme len tie prsia, tak to nevyrobíme. A to je to najsuchšie meso, čiže to najlepšie je tam na tom skelete. No ale máme toto kura hlavne z toho dôvodu, že to je bioprodukcia, ktorá je tuto od nás zo Slovenska. Áno. A k tomu môžeme si priradiť tie kuratá vyrábané na bežiacom páse vlastne priemyslovo, ktorý hlavnou snahou toho výrobcu je, aby to kura bolo čím skôr v obchode. Veľa. A rýchlo. Tak. To znamená, že oni proste ich krmia čo najviac takými tými granulami, ktoré najrychlejšie pribúdajú na váhe. Tie kuratá majú za prvé hrozný život a za druhé v podstate potom ešte ani nechutia tak, ako tie zdravé. Takže myslím, že to je úplne jasné. Win-win. Že zase je to win-win a že za toto zaplatím viacej. No, keď chcem lepšiu chuť, zdravšie jedlo a zdravší svoj život, prečo by som trošku viacej nezaplatil? A pozrime sa na to aj z pohľadu toho, čo voľkedy bolo úplne bežné. Bežne sa mäso nejedávalo každý deň tak ako dnes. Máš mäso na milión spôsobov, na raňajky, na obed, na večeru, na desiatu, ale radšej si dopriať raz za čas takéto poctivé kura, ktoré voľakedy behalo na tej tráve a jedlo poctivú stravu. A lebo to si zo sebou vlastne nesieš aj do seba, do toho organizmu. No my už si to, našťastie, už sa to posúva v tej Európe, prinajmenšom práve u tej hydiny, že ľudia už majú radi aj vajíčka, aj vlastne teda kuracie meso z takýchto chovov, kde tie kuratá majú šancu aj vidieť denné svetlo a proste žiť majú normálny zabezpečený život. Dôstojný život, hej. Presne tak. A to si myslím, že je veľmi dôležité a že by sme sa o to mali starať. Jednoznačne súhlasím. Ja sa snažím touto filozofiou lokálne, sezónne, zdravo inšpirovať každý deň a inšpirovať aj ľudí okolo. Ja verím, že sme v tomto videu inšpirovali aj my vás. A naozaj je veľmi dôležité uvedomiť si, že to, čo jeme, ovplyvňuje nielen naše zdravie, ale aj zdravie toho životného prostredia. A treba sa zaujímať o pôvod potravín, spoznávať príbehy potravín a
takisto dbať na tú kvalitu a na tú pestrosť v našom jedálničku, lebo tí pestovatelia si to zaslúžia. Presne tak. Pamätajme na to, odkiaľ a ako sa k nám tie potraviny dostali, ako boli vypestované, ako dlho k nám museli putovať, ako nakoniec vyzerajú. A to je vlastne ten koncept z farmy na stôl. Ďakujem.